poriadok. Po piatkovej akcii v Odruši Hámroch si túto básničku recitovali asi viacerí. Prebehol tam totiž už 11. ročník obľúbenej akcie Pečieme dobré koláče pod záštitou Jednoty dôchodcov Slovenska a obecného úradu. Máme zhruba okolo do 25 rôznych koláčikov a koľko ľudí, no tak zhruba tak tých 25 a z toho je asi 5 detí a ostatní sú mamičky, babičky a tak. Ba dokonca sa nenechali zahambiť ani chlapi. Pán Romanec prispel do tejto akcie už po tretí krát a priniesol svoj koláč. Mážoka mu totiž vždy v tomto období odchádza na liečenie. Tento rok som upiekol tieto orechové florentinky. A na základe čoho ste si vybrali tento recept? Vy doma pečiete sám, baví vás to? Nepečieme občas len niekedy, no ale manželka je na liečení a chodil som pravidelne, tak si hútam aj tento rok prídem. Tak ale to je obdivuhodné, že sa sám pustíte do receptu, ktorý nie je jednoduchý. Moc zložité recepty si nevyberám, tak skôr také jednoduchšie. Ale pomáhate doma pani manželke sem tam? No tak to áno, to furt miešam tie cesta ako piškotu. Samozrejme, akcia sa páčila hlavne deťom. A nie len pri ochutnávaní, ale aj doma pri pečení. Niektorí len pomáhali, iní piekli dokonca aj sami. A aký je tvoj vzťah ku koláčikom? Máš rada koláče? Áno. Pomáhaš doma pri pečení? Uh-huh. A pomáhaš mamine vylizovať asi hrnce, že varešku a tak? Uh-huh. A keď budeš väčšia, budeš piecť? Chceš niečo upiecť? Áno. Emka, a čo si dobre piekla tento rok? Mafiny a také guľôčky. A čo také potrebujeme na takéto guľôčky? Múku a potom sa z toho urobí pečivo, dáme to do uli a potom už sa to upieklo. A čo dobre si piekla tento rok? Čokoládové mafiny. A pomáhala ti aj mamina, alebo si všetko sama zvládla? To som zvládla aj sama, lenže trošku mi mamina mala pomáha. A čo si robila? Ako sa pečú také mafiny? Prezrad nám. Najprv musíme dať vajcia nerozšľahané. A boli čokoládové alebo aj vanilkové, či všelijaké? Čokoládové. Už som piekla aj viackrát, ale to boli také dosť náročnejšie koláče, ale teraz som taký jednoduchý. A čo to bolo? No, piškoty, banán, obalené čokoládo. To je pochúťka, ktorá sa hneď rozchytá, že? Ak pomáhala ti aj mamina, alebo si to zvládla sama? No, namáčala to, to mi pomáhala namáčať aj mamina. Zabaviť sa, vymeniť si recepty a hlavne ochutnávať koláče rôznych rodín. To sú rôzne kultúry, však už z východu sú tu ľudia, zo západu. Každý niečo donesie a môžeme si medzi sebou vymieňať. V piatok to ale nebolo len o koláčoch. Organizátori pripravili aj výbornú fazuľovú polievku, no a na občerstvenie ducha vystúpili aj zástupcovia najstaršej generácie, súbor senior, ale aj najmladšej generácie, súbor úsmev.